Hej, čaute, ahojte, vidíte pri ďalšom videu s Mamokým. Dneska som si pre vás nachystal brutálnu hru. Hru, ktorú by mal hrať každý. Je to graficky premakané. Je to dejovo úplne namakané. Táto hra sa dostala ešte len teraz na scénu. Ale už teraz sa rozbieha a je proste najlepšia. Chápeš, brácho? Je najlepšia. Poďme si ju ukázať. Dámy a páni, vítajte pri hre Zápalky. Ako môžete tu vidieť, táto hra je naozaj krásne graficky vymakaná, proste vidíte tie krásne detaily, prechody, proste ten fond, je to úplne neskutočné. Takže prihlásime sa do tejto krásnej, nádhernej multiplayerovej hry. A ja som zabudol heslo. OK, heslo už mám. Takže dáme potvrdiť, vidíte, že to je verzia 1.5, je to naozaj super vymakané. Vidíte, že nás to normálne pozdravilo na začiatku, je to mega. No a ideme ďalej. Čo tu máme? Máme pripojiť sa do hry. Samozrejme, tu by sme museli zadať ID hry, napríklad Cicina alebo niečo podobné. Alebo by sme tam napríklad mohli dať, že Dredasi. Ale Dredasi nedáme. Nie sme kokoti. Takže môžeme dať vytvoriť hru, samozrejme, na ktorú sa potom každý môže pripojiť. Je to neskutočná dievka, príbehovka, nádherné to je. Môžeme si nájsť supera, teraz momentálne však nikto nehrá, pretože všetci sú v škole alebo si honcujú svoje klobásky na pilčík už uschiev balíčkom, ktorý je ako YouTube doplnok. Ďakujem za pozornosť. Poďme ďalej. Môžeme si zahrať s botom. Tu nám máme pravidlá hry. Vidíte, že pravidlá sú naozaj obsiahle. Je tu strašne veľa čítania, takže poďme na to, možno to zvládneme. Na začiatku hry máš 20 až 40 zápaliek. Môžeš odobrať 1, 2 alebo 3 zápalky. Hráč, ktorý zoberie posledné zápalky, vyhráva. Takže vidíte, že naozaj ten príbeh tam je. Je to naozaj premakané, je to super. Takže poďme sa ešte pozrieť. Ja, samozrejme ja, akože legenda. Takže vidíte tu, že hral som 6 hier, jednu som prehral. Jednu som vyhral, jednu som prehral, pretože som mal ruku v nohaviciach a hral som sa so svojou židovskou predkoškou. Rank som nováčik, samozrejme tak ako všade inde. No a vidíte, že som aj beta tester a ďakujú mi za moju pomoc. No a potom mám takýto mrdnutý achievement, že som porazil profibota. Vidíte, že ten achievement je úplne krásne prečítateľný. Všetko je úplne super. Potom sa môžeme samozrejme odhlásiť, alebo si môžeme nájsť nejakých priateľov. Vidíte, že ja mám tu na priateľa Ana, čo je vlastne developer tejto hry, takže môžem sa proste hrdo píšiť tým, že poznám človeka, ktorý vytvoril túto neskutočne grafickú príbehovku. Dámy a páni, poďme si zahrať s botom, takže dáme si bota a dáme si primitívneho bota, takže a keďže toto video je na YouTube, tak si musíme dať primitívneho bota, lebo aj my sme primitívni, keďže dávame video na YouTube. OK, máme 17 zápalok, tak ja mu vezmem teda jednu, on mi zobral 4, 3, tak ja mu vezmem ešte jednu, OK, tak zoberiem mu zase jednu, však čo budem troškáriť, zoberiem mu jednu a keď mu zoberiem tieto posledné 3, tak vidíte, že som vyhral, vyhral hráč Mamoky, porazil som primitívneho bota, tak ako všetkých youtuberov. Dámy a páni, poďme hrať s ďalším botom, dáme si tentokrát stredného bota ako najväčší frajeri. Zoberiem mu 2 zápalky, teraz mu zoberiem jednu, teraz mu zoberiem 2, teraz mu zoberiem 2, teraz mu zoberiem 2 a zoberiem mu posledné 3 a zase je v piči. Takže vidíte, že porazili sme aj stredného bota, no a poďme hrať samozrejme teraz s profibotom. No a rozhodol som sa, že teraz porazíme aj tohto bota. Takže každopádne zoberiem mu 2 zápalky, zoberiem mu 3 zápalky, zoberiem mu 3 zápalky, zoberiem mu 1 zápalku a... What? Som prehral? Poďme ešte raz, lebo tento bot sa jednoducho rozhodol, že pôjde stále proti nám. OK, takže vezmem mu 1 zápalku, znovu mu vezmem 1 zápalku. Tentokrát by som mu mohol zobrať 2 zápalky. Zobral som mu 2 zápalky, samozrejme teraz mu vezmem 3 zápalky, aby nepovedal, že som taký nenažratý, alebo že som teda nažratý, alebo čo som to chcel povedať. Zoberiem mu 2 zápalky, teraz mu zoberiem posledné 3 zápalky a vidíte, hra sa skončila, vyhral hráč Mamoky, tak ako všade. Takže zahrali sme si teraz proti botom, no a samozrejme potom si môžeme dať aj kompetitív.
mod, keď si nájdeme spoluhráča, nejakého protihráča, ktorý by s nami mohol hrať. Ja skúsim niekoho nájsť, pretože toto je naozaj super hra. Hrajú ho úplne všetci, vidíte, že pracuje sa, a to my nemáme radi, pretože my nemáme radi prácu. Neradi pracujeme, vidíte, že sa pracuje, takže nám asi nikoho nenájde, pretože všetci sa boja s nami hrať. OK, takže dáme si F5. No a vidíte, že ešte keď si zahráme jednu hru, dáme si stredného bota, tak vidíte, že môžeme sa vzdať, ale my sa nevzdávame, lebo my sme povedali, že my sme proste mamoky kryu a my sa vzdávať nebudeme. Vezmem ti ešte jednu zápalku. Teraz ti vezmem 3 zápalky, teraz ti vezmem 2 a si v piči. Serus. Mamoky vyhral. Dámy a páni, to bola hra zápalky. Odkaz na ňu nájdete dole v popise videa. No a ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Nezabudnite, že táto príbehovka je naozaj vymakaná. Je to hra, ktorú by mal hrať podľa mňa každý. Takže majte sa pekne. Nech vám to sekne a vidíme sa pri ďalšom videu. Serus, banda 1, ale vieš čo, ja si to ešte zahrám. Raise this barn, 1, 2, 3, 4, together we can run.